10 litrov mlieka od cukromníka, poriadne. Zohrievame to na 32 stupňov. Tu máme na to digitálny teplomer a barku na premiešanie. Keď bude mať 32 stupňov, dáme tam syridlo, 3 minúty miešame, prikryjeme a necháme 40 minút stať. Vodka. No však ideš. Toto je lis, v ktorom sa bude lisovať tvrdý syr a keď vyzreje, bude zrejúci. Vodka. A teraz púšť to dokopy. Zohriejeme ho na 32 stupňov a dáme syridlo. Vypni. Ďalej púdzeme. Máme 31 stupňov. Tak. Dáme syridlo a 3 minúty miešame. Všetky nástroje by mali byť nerezové a vyvarené, aby neboli na nich baktérie. Ja to trochu skrátim, takto zatvoríme a čakáme 45 minút, kým sa urobí syr. Môže som neznal, čo mám povedať. Ty, čo vypla už? Mal skôr vypnúť syr. No, tak, prešlo 45 minút, takto vyzerá syrenina, alebo povedané mliečný sex. Bolo ich milión, je ich miliarda. Po niektorí si berú príklad z našej vlasti a teraz na díkoch rozsekáme nádrobno. Takýmto nejakým spôsobom, aby sa oddelili od seba a vypustili servátku. Takto keď to rozdelíme, takisto počkáme ešte 20 minút a budeme pokračovať ďalej. No, som tu zas, máme tu nejakú pomôcku, je to sitko, v tomto robíme syr Camembert, tu vám ukážem v ďalších reláciách, takže toto si ponoríme. Takto nám to uľahčí prácu a odčerpávame servátku. Naši mlieční mladíci klesli na dno, ono je to len fikcia, no ale sú tam. Tak odobierame servátku. Zrazenina nám ostane na spodu. Takže. Nie. Ešte raz? Ide, môžeš. No, takže tu máme mladíkov, sú bielej farby. Biela. Takže babkin hrniec, odrežeme dno, máme formu. Toto mi vyrezal môj kamarát Peter Hodák, pozdravujem ho. Dáme dole, máme toto. Toto tu je gáza, ktorú zohnáte všade. Tak. Syrenina dovnútra. Troška sa potlača. A je. Vedľa. Takto. No. Približne vyformuje. Zakryje sa to. Máme formu.
Troška sa rozťahla. Tak. Dáme na stred. Zaťažíme. Tu dáme 2 litre vody krát 4. Máme tu koľko litrov? 2 krát 4 je 8. 8 kg tlak. Každú hodinu otáčame to. Potom pridáme ďalšie 2 litre. Tu je 4 litre. 4 kg. Tu bude krát 4. Nakoniec dáme 6. Tu bude približne tlak 30 kg. Ďalšie 6 hodín. Dovidenia ráno. No, je ráno. 12 hodín prešlo. Syr vyzerá takto. Pekne ho môžeme očistiť, jak vo Švajčiarsku. Takto. No. A tu. A potrebujeme ho nasoliť. Takým nejakým spôsobom tlačíme do neho soľ. Robím to potom každé 3 dni. Prvý mesiac a už potom len zreje. Je potrebné ho otáčať každý deň, keď zreje na doske v pivnici. Takže takto. Dovidenia.